Za chvíľku privítam na pódiu jednoho z finalistov. Myslím si, že Martin so svojím projektom Sperhydro získali ste druhé miesto, že? A je to veľmi zaujímavý príbeh. Martin je taký vizionár. On sníva o tom, že všetku energiu dokážeme relatívne rýchlo a kvalitne urobiť v tej čistej forme. A práve o tomto jeho sne a o tom, ako sa mu to darí, tak nám príde porozprávať. Takže Martin Šichman, využitie voľnej energie riek. Ďakujem pekne. Dobrý deň, takže ako Vlasta spomenul, že volám sa Martin Šichman. Možno by som ho trochu poupravil, nemáme ambíciu získať všetku energiu, aby bola čistá, lebo to vieme, že to asi nejde, ale napríklad že chceme fungovať v kombinácii s fotovoltikou a s ostatnými renewable sources, lebo len takto vie fungovať, že sa doplňajú vlastne. Slnko nesvieti stále, voda netečie stále najviac, vietor občas nefúka. No a tento môj príbeh, teda, ktorý vám chcem povedať, začal vlastne pri tom, ako sme začali stavať extrémne energeticky efektívne, pasívne a ekologické domčeky, ale nech ich urobiť akokoľvek efektívne, tak proste potrebujú nejakú energiu. A tam som vlastne narazil na to, že hľadal som nejaký spôsob, ako napájať tieto domy, a okrem teda fotovoltiky je tam logicky veterná energia. A veterná energia momentálne sa zberá iba vrtulovými systémami a tie majú problémy, z toho vám odlieta námraz a zabíja to vtáčiky a robí to infrazvuk. Takže som si tak povedal, že prečo by ľudstvo malo používať len tento druh pohybu na získavanie tej energie, že či není nejaký iný. A tam som vlastne bol inšpirovaný listom vejúcim vo vetre. A spravil som k tomu vlastne mechanický systém, ktorý tento druh pohybu konvertuje na rotáciu, ktorá potom sa dá použiť na generovanie napríklad elektriky. Zrátali sme si fyziku, našli sme si iné možnosti, no a toto bola najlepšia časť, spravili sme si taký Merkur a postavili sme si modelček, aby sme si overili, ako to funguje. A teraz poprosím videjko Aero. Toto bola najlepšia časť, keď to vidíte fyzicky hotové a keď to ešte aj nebodaj funguje. Takže toto bol náš prvý prototyp. Boli sme veľmi radi, že funguje, bol aj na viacerých miestach prezentovaný. No a môžete naspäť prezentáciu. No a toto bola v podstate vízia, že ako by to mohlo vyzerať. Že niečo, čo je osadené v krajine, bez toho, aby to tú krajinu rušilo. Že je to list, ktorý sa hýbe. On je síce veľký, ale je niečo, čo do tej krajiny patrí. Ten systém je vlastne taký, že my používame pomalý pohyb veľkej plochy namiesto rýchleho pohybu malej plochy, ktorá vlastne funguje pri vrtuli. Mali sme vlastne fyziku, mali sme prototyp, mali sme vlastne patent, ktorý v tomto čase už bol vlastne na svetové kolo sme prešli. No a v tej chvíli prišiel na rad biznis, že teda ako to bude zarábať, koľko to bude zarábať energie, či sa to oplatí. Pri vzduchu sme narazili na trošku komplikáciu, že vlastne vietor fúka vždy z rôznych strán. Ten list samotný je relatívne technicky a materiálovo náročný. Vôbec sme to akože nevylúčili, pôjdeme do toho, ale oveľa jednoduchšie je spraviť presne toto isté, ale hlavou dole a pichnúť to vlastne do vody. Pri riekach vlastne vieme, ako nám prúdi, ktorým smerom nám prúdi voda. Voda má hmotnosť 1000-krát väčšiu ako vzduch, čiže energie pri tej istej rýchlosti prúdenia je tam vlastne 1000-krát toľko. Takže sme sa sústredili na vodu a vymysleli sme taký generátorový modul. Toto je príklad 70-metrového šlepu, v ktorom je 9 generátorových modulov, s tým, že jeden generátorový modul v podstate má dve plutvičky, v strede má mechaniku, je napojený na štandardnú elektriku, ktorá sa tak krásne pripojí do siete. Do klasických riek, vlastne napríklad do Dunaja, keby ste pichli vrtulu, tak behom prvej povodne vám to zruší prvé drevo, lebo sa hýbe strašne rýchlo, filetuje to rybičky, navíjajú sa na to plávajúce odpady. My máme vlastne pomaly sa hýbúcu veľkú plutvu, takže ona je bezpečná a nič jej nehrozí. Podarilo sa nám získať grant Key Enabling Technology for Clean Production, CAT 4CP, skratke, ktorý nám umožnil vlastne v Nemecku si zrátať fyziku pomocou Computational Fluid Dynamics a vyšli nám veľmi pekné čísla. My rátame okolo 10 kW na jednu dvojmetrovú plutvu pri 2 metroch za sekundu. Lenže to je teória, to nám nestačilo, tak sme sa pustili do práce, vrtali sme, rezali sme, vyrobili sme si trošku väčší Merkur tentokrát, 3D tlačili sme, šrobiky sme používali a potom sme to vlastne zmontovali všetko dokopy. Keď to bolo hotové, tak sme to naložili do výťahu a prišli sme k vode, zavesili sme to za molo a nič sa nestalo, ani sa to nepohlo. Potom nám došlo, že akože keď 60 cm plutvu položíme pod pontón, ktorý má ponor 40 cm, tak sa asi nič nestane. Takže nič to, išli sme do Hornbachu
a postavili sme si lodičku. Museli sme počkať, kým nám domorodci umožnili vlastne ísť na vodu, ale teda keď nám to umožnili, tak vlastne všetko fungovalo úplne krásne, všetko sa krásne hýbalo. Teraz možno poprosím videjko Hydro. Takže tu sme na Dunaji a toto je naša testovacia platforma a všetko funguje. Akorát problém je, že vždy sme vlastne odkázaní na to, ako rýchlo zrovna na tom jednom mieste tečie Dunaj. Čiže musíme niekoľko dní tam chodiť, aby sme rôzne rýchlosti vyskúšali. Ale vyskúšali sme už kopu tvarov plutiev, už máme nový dizajn vlastne tých klbových spojov vymyslený, takže bolo to veľmi, veľmi prínosné, ale už teraz tam moc ďalej až tak nevieme ísť. Poprosím vás znova prezentáciu. Ale kávu si už na tej lodi uvariť vieme. Takže mali sme uverený koncept, tak sme išli do niečoho väčšieho, že ako by to vyzeralo teda aj z vrchu. Toto je v podstate návrh, ktorý sme navrhovali, takže v Bratislave, čo by sme chceli v podstate nejaká public function na vrchu, s tým, že vlastne tú elektrárne vôbec nevidíte, nepočujete, neviete o nej, iba vyrába vlastne elektrinu. Nočná verzia. A nejak sme vyhrali národnú cenu za dizajn, mimochodom. To bolo super, aj so synkou sme tam boli. A keď už sme ju teda vyhrali, tak potom z nás boli tak nadšení, že nás poslali prezentovať vlastne aj do Dubaja. A Dubai Expo určite odporúčam, aj keď na tej výstave som si uvedomil, ako veľmi som šťastný, že som sa narodil v Európe a ako Európa je oveľa, oveľa popredu vo všetkých obnoviteľných zdrojoch a vo všetkej ekologickom prístupe. Dubaj je úplne peklo ekologicky. A teda, potom sme sa vrátili späť a momentálne sme vo fáze, kedy testujeme, ale tentokrát už nielen, že či sa to hýbe, aké plutvy sa lepšie hýbu, ale už pracujeme vlastne so Slovenskou akadémiou vied a ďalej testujeme vlastne náš výkon a už ho aj nejak serióznejšie meriame. Zapájame sa do mnohých grantov, hlavne teda všetkým startupom odporúčam EIC akcelerátor, minimálne prvý krok určite, to je must, proste to musíte. A potom sa na to navezujú rôzne iné, teraz končíme EIC Synergist, to bol taký 50 000 pre tých, ktorí prešli prvým kolom. Podali sme vlastne plán obnovy, ktorý je zase pre tých, ktorí prešli prvým kolom. Ale v podstate tento produkt, ktorý sme si teda vysnívali na všetkých tých, aj všetky ekonomické ukazovatele, on je efektívny, ale je príliš drahý, toto stojí okolo 8 miliónov. Takže aj na tie grantové schémy to bolo veľa. Takže sme to zredukovali na niečo, čo stojí okolo 3 miliónov, čo je ale stále celkom veľa. No a potom prišiel grant United Nations Development Program spolu so Slovak Aidom, ktorí nás poslali do Moldavska, že potrebujú na riekach Dnister a prúd v podstate niečo menšie. To sú rieky asi ako Váh. A v rámci toho projektu sme pre nich vyvinuli takúto vec, ktorú vlastne viete poskladať do toho kontajneru. Je to lacné a viete to hocikedy rozložiť. No a tak sa nám to zapáčilo, že vlastne aj na ten Dunaj už chceme v podstate použiť to. A toto je produkt, ktorý už zrazu nestojí 3 milióny, ale stojí zhruba 200 000, čo už je oveľa akceptovateľnejšie a oveľa použiteľnejšie. A je to vlastne tá prvá fáza, kam chceme ísť. No a teraz v podstate, aj vás to spomínal, a veľká vec, čo sa nám podarila vlastne na jeseň, bolo vlastne vyhrať 2. miesto na Unix Summite a vlastne vyhrali sme Startup Voucher a ten nám umožnil postaviť lepšiu prototypovú platformu, ktorá momentálne, tá fotečka vľavo dole, je z minulého týždňa z Litvy, to už sú naše plaváky, čiže do konca leta s týmto chceme byť na vode a budeme vedieť testovať naše zariadenie v rôznych rýchlostiach, v rôznych polohách na Dunaji a tak. Takže na to sme veľmi vďační a veľmi sa na to tešíme. Ďakujem pekne, ešte mám 13 sekúnd, tak len odporúčam všetkým startupom patentovať, zapájať sa do startupov, do súťaží, zapájať sa do grantov. Ono to nie je úplne jednoduché, ale vyplatí sa to a tie možnosti sú. Ďakujem veľmi pekne.